Štvrtok, 24. marec, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Dnes si pripomíname 23 rokov od začiatku agresie NATO proti Juhoslovanskej zväzovej republike bez súhlasu Bezpečnostnej rady OSN. Vtedajší generálny tajomník NATO paktu Javier Solana nariadil americkému generálovi, vtedajšiemu veliteľovi spojeneckých síl Wesleymu Clarkovi spustiť vojenskú akciu. 19 členských krajín Severoatlantickej aliancie bombardovalo našu krajinu zo štyroch leteckých základní v Taliansku a z lodí zakotvených v Jadrane. Podľa údajov ministerstva obrany, počas leteckej kampane NATO sily zavraždili 2,5 tisíc civilistov, vrátane 89 detí a vyše 1000 príslušníkov vojska a polície. Zranených bolo vyše 11 tisíc osôb. Obecný odbor Subnoru Stará Pazová a predstavitelia lokálnej samosprávy spolu s prítomnými spoluobčanmi na pamätník v centre Starej Pazovy položili vence a vzdali úctu padlým hrdinom pri bombardovaní. Na pamätníku sú vytesané mená hrdinov Zdenko Bzovský, Branimir Krňajič, Dušan Ivančevič, Krsto Muminovič, Dragan Repia a Vladimír Kováč. NATO aliancia začala 24. marca v roku 1999 o 19:45 minúte vzdušné útoky na vojenské ciele v Juhoslávii a vzdušné útoky sa prešírili aj na hospodárske a civilné objekty. V útokoch, ktoré trvali 78 dní, bola ťažko poškodená infraštruktúra, hospodárske objekty, školy, zdravotné inštitúcie, objekty médií a mnohé kultúrne a cirkevné pamiatky. Aj predstavitelia Subnoru Podunajsko, predstavitelia miestneho združenia vojenských dôstojníkov v zálohe Nová Pazova, predstavitelia miestnych spoločenstiev z celej staropazovskej obce a predstavitelia miestnych odborov SNS vzdali úctu padlým obetiam kladením vencov a kvetov na pamätník v centre Starej Pazovy. Prítomní boli aj predstavitelia vojska Srbska. Na Ukrajine sa už 29 dní zvádzajú ozbrojené zrážky. V tej súvislosti v Bruseli sa stretnú lídri G7 a Európskej únie, aby prerokovali situáciu v tejto krajine. Na samite sa zúčastňuje americký prezident Joseph Biden. Z najohrozenejších miest na Ukrajine pokračuje evakuácia civilistov humanitárnymi koridormi. Najťažšia situácia je stále v meste Mariupol. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že bude zabezpečené dostatočné množstvo pšenice a kukurice pre všetkých, ale na prvom mieste pre našu krajinu. Ďalej povedal, že ceny energií rastú všade vo svete a budú rásť aj v Srbsku. Ide o ceny nafty a plynu, čo však nezávisí od štátu, ale od celkovej situácie na svetovom trhu. Poďakoval sa hovorcovi Kremľa Dimitriovi Peskovi, ktorý povedal, že obavy Srbska z platenia plynu v rubľoch kvôli nestabilite valuty bude pre Rusko prioritou. Dopravná polícia dnes realizuje tzv. Speed maratón. Znamená to, že dnes na dôležitých cestných smeroch sa rýchlosť meria bez prestávky 24 hodín. Akcia sa realizuje v rámci posilnenej kontroly v doprave, ktorá prebieha celý týždeň a je do nej zapojených 30 európskych krajín, ktoré sú členmi siete dopravných polícií Európy Roadpol. Rýchlosť sa meria všetkými dostupnými zariadeniami od ručných radarov po radary v systémoch videokontroly, a to nielen na hlavných cestách, ale aj pri prechodoch prechodcov. Pri zastavení vozidla policajti kontrolujú aj použitie bezpečnostných pásov a alkohol v tele. Za prvé dva mesiace sa na cestách v Srbsku stalo 61 dopravných nehôd, pri ktorých zahynuli osoby, a jedným z hlavných dôvodov havárií je neprispôsobená rýchlosť jazdy. Na Belehradskom výstavisku je otvorený 43. medzinárodný veľtrh turizmu, ktorý potrvá do 27. marca. V rámci neho sa uskutoční aj 12. medzinárodný veľtrh vína Beowijn a tiež 17. medzinárodný veľtrh hotelovo-pohostinského zariadenia. Veľtrh otvorila ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová. Dnes sa na veľtrhu predstavila aj turistická organizácia Stará Pazova, ktorá sa predstavila so značkou Najlepšie z Vojvodiny. Dnes sa v Starej Pazove v základnej škole Simeon Aranický konala obecná súťaž Pažlivková smotra, ktorú organizovala Agentúra pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s Obecnou radou pre bezpečnosť v doprave. Na súťaži boli prítomní aj príslušníci polície Stará Pazova na čele s náčelníkom Zoranom Lazičom. Súťažili najmladší predškoláci z celej obce a tiež žiaci prvých a druhých ročníkov. Víťazi vo viacerých kategóriách dostali za odmenu bicykel a všetci účastníci dostali ďakovné listy, medaily
detaily a detské hry týkajúce sa dopravy. Medzi predškolákmi bola najlepšia skupina ZK z Vojky, medzi prvákmi základná škola Aranický zo Starej Pazovy a s druhákou vyhrala základná škola Slobodan Savkovič zo Starých Bánoviec. Všetky tri skupiny postupujú na regionálne kolo. Predsednička zhromaždenia obce Stará Pazova Nataša Mitičová vyhlásila, že ide o veľmi dôležité podujatie, lebo deti sa už od najranejšieho veku dozvedia dôležité poznatky o doprave a bezpečnosti. Pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi v Starej Pazove sa bude konať v sobotu 26. marca od 9. do 13. hodiny. Z Pokrajinského ústavu transfúzie krvi a Červeného kríža Stará Pazova pozývajú všetkých humánnych, dospelých, zdravých ľudí, najmä darcov s krvnou skupinou 0, aby prišli darovať krv do priestorov základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Piatok rovnako ako dnes. Sucho, jasno, slnečno po celý deň. Teploty v rozmedzi od 2 do 18 stupňov a vietor mierne zafúka zo severu. Následujúce dni rovnako. Príjemne slnko a maximálne teploty ešte o niečo vyššie, do 20 až 22 stupňov. Ako bodka za správami meninovi oslávenci, dnes je v kalendári meno Gabriel, zajtra Marian a pri zajtrajšom dátume je aj poznámka zvesť narodenia Krista Pána. Zo štvrtkových správ to bolo všetko, príjemný zvyšok dňa.